Aj keď zvyk stavania májov už nie je taký ako kedysi, predsa jeho význam zostáva v srdciach ľudí naďalej. Miestny odbor Matice slovenskej v spolupráci s Domom Matice slovenskej zorganizoval zábavnú akciu stavania májov. Predvečer 1. mája sa postaví breza ovenčená stužkami farebnými a čakáme, čo bude ďalej na druhý deň. V uliciach nášho mesta sa rozozvučali hlasy detského folklórneho súboru Lieskovček a folklórneho súboru Háj. Čo vlastne v minulosti symbolizovalo stavanie májov? Prečo sa vlastne stavali máje? Stavanie májov v minulosti symbolizovali prakticky mládenec si vybral dievča v dedine, o ktoré sa uchádzal, a v noci, zvyčajne to bolo v noci, mu tento máj alebo tento strom postavil pod jej okná a tým sa prakticky dievča preukazovalo ako súdce na výdaj. Marta Kanalová, televízia Gemerland.